neexistuje sen, ktorý by sa nedal splniť. Stačí, keď sa naučíte používať tvorivú silu, ktorá pôsobí prostredníctvom vás. Bez ohľadu na to, za akých starých či mladých sa považujete, vo chvíli, keď začnete správne myslieť, to niečo, čo je vo vás ukryté, tá sila, ktorú v sebe máte, začne vystupovať na povrch. Ovládne váš život, bude vás viesť, chrániť, usmerňovať. Obleky, Kravaty, profesor dojatý, pri pulte onatý, dievčatá zmenené, šatami na dámy, úsmevné spomienky, už je to za nami. prvého, Sám si daroval, keď v kúte kapela odporne barová, hrala tak pomaly, ako by zastali hodiny na vežernách. No vždy sa zachová, v momente strižková, keď si sa nesmelo, chovať tak dospelo, až si sa čudoval. No, naša strižková, no vždy sa zachová, v momente strižková, keď si sa nesmelo, chovať tak dospelo, až si sa čudoval. No, naša strižková. a predsa Minúty nikdy tak nebežia. cez tváre priateľov raz telo